Téma ESG paradoxne nie je úplne nový pojem. Rôzne štúdie a prieskumy vo svete ukazujú, že klienti, a najmä teraz skôr tí mladší, sú ochotní priplatiť si za drahší produkt či drahšiu službu u danej firmy, ak vedia, že daná firma sa teda venuje udržateľnosti, respektíve ESG dlhodobo. Tým, že firma aj menšia rieši tému udržateľnosti a ESG, tak samozrejme má aj ľahší prístup k financovaniu. V prípade, že naozaj tá investícia smeruje k tomu, ako som povedala, k tým environmentálnym cieľom 6, tak tá úroková sadzba, to zvýhodnenie môže byť až o 0,4 %. Pokiaľ chceme dosiahnuť tie ciele Európskej únie z pohľadu udržateľnosti, tak jednoducho je potreba presmerovať obrovské množstvo kapitálu z neudržateľných aktivít do aktivít, ktoré sú udržateľné. Tie firmy, ktoré s tým skôr začnú, majú už teraz konkurenčnú výhodu, lebo každá firma z dlhodobého hľadiska bude musieť ESG reporting riešiť.